umrela. A ja som ani nemala čas vyplakať sa. Najhoršie na tom je, že sme boli pohádané. A ani sme sa nestihli udobriť. Srdiečko moje, nič ti nevyčítam, nič. Najhoršie som vás tam odvliekol, nevidí, koho plakáva. Petra, prepáč, ale na toto sa ťa musím opýtať. Ľúbiš Kríša? Alebo sa vydávaš iba kvôli Zorke? Neviem. Nehovor, že nevieš. Vezme mi dom. A ty čo sa škeríš? Čo ste čakali? Ne? Násilu ich dokopy nenáte. Bože, vezmi si ma už! Zašli na mňa hrom! Že ten tu chýbal! Tu chcem zomrieť! Spokojne tu zomri, ale nevrieskaj ako pavian.